Dobre, chcete ísť ešte jednu, či nie? Je tam malý dom na Medium. Medium je sračka. Je, nemám žiadného profického, ja som level 3, proste ja som 33 level, či koľko? 36? A nemám tam nič profesionálne. Tá je ten Medium House, môžeme ešte jeden dať kľudne. Tak náš nám veci, ja nechcem ísť zlobý preč, nech sa tam nenapojí ten kokot, vieš, tak mačkám to X-ko stále. Ty ho počuješ, ja ho nepočujem, Halus. Koho? Ja ho počujem, hej. Tak to Halus zasa do buglo, nepočujem ťa, Rest, no. Nepočuje ťa, počuješ ho? Rest. Prečo ich nepočujem tých dvoch kokotov? Jo, možno sa počujem byť dvoch, aha. Ale piču, počujem ťa, my si piču. Jo, hejdo. Počujem aj Eugena, aj teba. Jo, počuješ Eugen? Čo ešte tam treba dať? Teba počujem, ale jeho nie. A jeho. Bože môj. Nie, nie, iba Resta nie. Čo tam treba dať, čo tam treba dať? Ale on sa fixne v hre, však. Ja mám všetko tam asi dať. Ja nemám nič vlastne, Tak ja tam nemám nič, chlávaní. Ja som chudobný. Dobre, teda máme šart? Ja som tam najebal čo najviac. Ready. Picker ready. Dal som. Let's go. Haló, počuješ ma? No, ťa počujem. Či prišiel už dôchodok, starec? Neviem ani kedy chodí dôchodok, popravde. Máš invalidný? No, však som mal mozgovú obrnu. Tak ja, aj, tak poberám dôchodok. 200 eur mesačne poberám. Štát sa mňa stará. Ty kokody, ja sa o teba starám. Ja platím dane. Takže vlastne... Nie, že ti dávam suby a donaty, ja ešte aj z mojich daní ťa platím, ty kokot skúrený. To čo bolo? Dobre, čo bereme? Jak sa volá? Kenneth Martin. Motion Kenneth? Senzor, krucifix a vodu. Vodu? To je halu, že takýto domček počúvaj, v Kalifornii, alebo teda niekde v LA, stojí kľudne mega dolárov. Takáto píčovina si predstav. Toto? No. Mega. Kľudne. A majú úplne, vlastné domy, že kľudne. Z dreva celé, to ti odfúkne. Jebe ti, kamarátko, Šraut o tom vyprával týko na streame a že to normálne stojí mega, hocieka píčovina, čo má kúsok pozemku. Chápeš tak? Otvor ty piča, kurva vyjebaná. A tak toto je ešte obrovský barák, popravde. Najebal som. Florida bude vlastnejšie asi, keď to tam tie, ne? Tak Janet, pozemky sú drahé, no. Janet, are you domy, domy nie až tak, tam ti postavia rýchlo dom. Janet. A tam to hlavne stavajú, vieš, úplne jeba, tam dojdu proste 5 majstri, každý vie niečo iné a postavia ti dom za mesiac, ty koľko celý. Žiješ. Janet. No má termometer, musíš ísť prvý. Ja. Janet. Je tu kosť. Talk to me, Janet. Máš kostičenku? Janet. Dobre, sa mi pozrieť. Ja idem asi hore pozrieť. Idem s EMF-kom hore. Máš termo? Idem do pivnice, Harry. Harry, idú do baráku. Aha, počul som to. Hore. Kto zapol svetlo? Kto tu zapol svetlo? Ja nie. No, tak asi duch. Rest. Halo. Čo je, v izbe som. Tu sa otvorilo. Kde? Tu sa otvorilo niekde. Tu! Tu sa otvorili... Aha, 10 stupňov mám! No tak pome, tu je, 11. Počkem. Mám ju. Talk to me, idem preč, odchádzam. Idem do piče odtiaľto. Ale tam nebola tam. Aha, ticho! A? Aha, ty kokot! Nič. Ty to koma prešiel, kurva, som sa nastrašiť. Where are you? Čo? How old are you? Aha. Tu hovorí. Zavrala ťa. How old are you? Hovorí vyprávať do mikrofónu. Oh, shit, let's go. Aj, no. Koľko máš? 3. Ghost, čo? Spirit box tam je, hej? Bright. Koľko tu je stupňov? 10, ty mal byť. Bright 10. In the book. To myslíme, Samantha. My žijeme v prázdnej miestnosti, keď tu je len 10?
Áno, že máš tu pípač, máš tu pípač, už pípej, pípej tu. Tak aj tu vyprava teraz, tá kurva. Janet. Ah, lupot. Šepot. Janet. Janet, write in the book. Are you here? Ah, ticho. Otvára, aha, to ona otvorila. Možno tu je jeblie. Tá funebrácka štetka. Jak sa volá? Janet. Janet, Janet. Janet, can you hear me? Janet. Janet, show yourself. Vieš o tom, že si mŕtva? Janet. Janet, to som ja, Baška. Nedošla som ti ublížiť. Toto je Matej, povedz mu niečo. Á, hodila knihu. Čo? Tuto knihu hodila. To ma počula ma určite. Počkaj, aha. Dotkni sa tohto zariadenia, Janet. Si tu s nami, Janet? Koľko? Oh, oh, ona... Mamo, videl si to čo? Ona háže. Ona ťa počuje. Ona počuje, ty kokot. Janet, napíš do knihy. Ona rozumie slovensky. Janet. Janet, to je slovenský duch. Vieš pekne kresliť? Janet, napíš nám niečo do knižky. No nič, Janetko, počúvaj, idem do auta, hneď som tu. Som ťa vysrašil, že? Som zlákol ako kokot. Zlákol som za kokot. Janet, are you here? Jak vlastne tam čupel do piče? Asi 15 minút. Janet, right? Písám ti. Tebe, jebe. Janet, give me the sign. Dobre, poviem pre veci. Zoberme kameru, otisky a ešte niečo. Vieš o tom, že si mŕtva? Keď bude ďalší diel do piče? Slovak Ghost Hunters. Musíme podrečiť. Dobre, počúvaj, zoberiem kameru. Zvoní mi telefón, zvoní mi telefón. Zvoní mi telefón, jebo. O, kde máme na fingerprints? Máš to, alebo nemáš? Ja mám. OK. Jaká ruka, pozri sa, normálne. Aha. Niekde ju opravil dvere. Poťak? Ukáž? Mám, ale musíte zase... Nevidím. No, tu na zemi som dal... Na zemi je uvečko. Mami, tu volal na phone. Dobre. Dobre, vydrž, ja idem pozrieť toto. A daj tam ešte kameramana jedného. Mami, tu volal na phone. Aha, topánka, ja mám food fetish, idem si vyhoniť chalani. Počkaj, už jen. Počkaj. Uchylák. Piče. Čo robíš? Oh, dobre. Eugen, počúvaj, poď sem. A ona hodila tento modrý časopis, ona hodila pred chvíľkou. No to už ne, nepôjde, to už dávno bolo. No. Ale počkaj, hrnček tu padol. No, potrebujem zistiť, či tu sú orby. Write something. Stredil som baterku. A tu topánočka, ty kokoj. Ja som stredil baterku. Sam nemám nové topánky. Ja som strátil baterku do piče, Piker, daj mi baterku. Nedám. Máš ju tu v stene, poľa mňa. Pôjdi sa v stene. Alebo podlený pod knihou, ty... Write something, bitch. Bitch, something. Dobre, ja nemám baterku. Yeah, something. Dobre, poviem pozrieť orby. Bitch. Nevidím nič. Show yourself. Oh. Show yourself, please. Ghost, show yourself. Piče. Ježiš, Janet, ty slabá kurva. Padla mi baterka. Janet. Ty priebány, ja nemám baterku, chalani, prosím vás. Pomoc! Je tu vo mne! Už, neviem to ani sekundu.
Kde si? Na schodoch. Na schodoch. Ty kokot. Ona odomýka tu. Uteč. Rýchlo, boskama, rýchlo. No? No, ideme dnu, poďme dnu. Všimná, že ho s krucifixom? Mám dosť. Bože, Orbičo? Bože, myslíš? Boli to Orbi? Overiť. Bože, my nemáme ani jednu vec, ty kokot ešte. Motion senzory, chalani, motion senzory. Poltergeist to je. Je to poltergeist. Dobre, sú tam orby. Dobre, orby máme. Ber motion senzory. Je to poltergeist. Jako vieš? Topánky. Jako vieš, tak čo tam lebo, bolo? Viem, ne? Lebo to všetko vychádza. Spirit box. Fingerprints. Fingerprints. Spirit box a fingerprints a pot. Dozor. Dobre, chalani, nie, dozor. Tu pomodli. Poďte hore, musíme krucifixom. Mhm, poďme. Mhm, dobre. Ja som stratil baterku niekde, ale... Evže, máš motion senzory, či nemáš? Áno. Dobre. Oj. Popy klop. Hello. Dobre, ste pripravení? Čakaj. Aha. Hádže knihu. Show yourself, Janet. Janet, are you here? Janet? Má niekto krucifix? Musíme... One. Ja som ho mal v ruke, ona mi ho asi zobrala. To možno už... Čo? Do tebe. Kde je ten krucifix? No mal som v ruke krucifix a už ho nemám. Tak prvý ja sa neviem pozrieť, či náhodou to už neskončil ten quest. Ty koko, ja som mal už pripravenú aj... Je tam bazén? Paternoster quiz Elanca. Tá, jebe, jebe. Čo si povedal? Tak to je... On to vybaloval duchov, je mu jebe na hlavu. Idem po druhý krucifix, počkajte. Janet, are you here? Janet, show yourself. Janet. Aha, IMF, hori IMF. Ah! Drž hubu. A čo, ja mám nahobita, fuj! Ah! Koko, ak si nechutný bol. Dobeho, ty koko. Potichu. Útoč. Ah! Dačo! Zavri. Dobre, môžeme ísť. Sikerum nonem tum adventiam regum tum fiat vuntum. Čo? Čo tam je urgent, bláva? Urgent tu one. Be me touch diabla. Dobre, takže... Máme to inak, krucifix máme. A motion sensor máme? Som zaklial vybavené. No jasne, však som hneď povedal zaklinadlo vybavené. To čo bolo? Dvere, čo robíš, si sa opril o dvere rest. Jebe ti, prísám ti, že som... No dobre, idem odfotiť ducha, choďte von, idem odfotiť ducha. To je posledný quest? Paternost, áno. Janet, show yourself, attack me. Janet, you fucking cunt, show yourself. To čo je za zvuk? Rádio ladí. Počujem, ja si to budem pozrieť na kameru, ako to tam rozjebe, to vydrž. Normálne, rádio ladí, ty koko ladila. Sajfo mi tu púšte, chalani, to nechcem tu byť, keď tu hra Sajfo. To mi nehovor. Musíš do tej miestnosti, kde si?
Dívej sa na nejak skape. Choď do píče tu, sme na ten istý. Ja mám sanitu, mám viac ako 50. Sanitu máš 85%. No, to nezautočí na mňa, keď mám takú veľkú. No, ako ja mám 0%, tak budem to skúsiť ja. To nič, to... Keď máš viac ako 50, tak nebude útočiť. Poverest, choď, ty to zvládneš. Mám ísť ja, ty kokot? Áno, to dáš, budeš jednotka, to je, verím ti. Keď si dám jedný, tak koľko budeme? Budete kamerovať. Počúvaj, keď nie, si dám... Nie, nedávaj si. Dobre, daj to sem, ja tam videl. Budeš mať viac. Keď si dám, keď mám 0 a dám si 1, tak koľko budem mať? No, myslím, že 50 by ti malo dať. Tak nejak, no, skúš jedným by si mohol zvládnuť. Dobre. Nie, nedávaj si. Počúvaj, ale my nemáme... Slaboch si, slaboch. 40% jebnutý. Počúvaj, ale my nemáme otvoriť ducha, my máme otvoriť špinavú vodu. Ale dostaneme, no ale voda nebude špinavá. A keď dáme ducha, tak nám to dá tiež peniaze. A keď začne útočiť, tak ho musíš hovoriť, že pater noster qui es ales, ok? No jasné, určite. Počkaj, sme namontali na píčovinu skurvenu. Takže mám tu slabú baterku. Choj do piče! Vy skurvenci vyjebaní! To bolo aké rýchle, ty kokot! To bolo aké prijebané rýchle, mi povedz! To bol dobrý nápad, kokot! A ešte som mal aj tabletku pojebanú. To sú... Fuj, a moja hlava, ak sa mi zatočila, fuj. Počúvaj, vy spičenci vyjebaní. Pekné. To ste ako namotali na pičovinu, mi povedz. Jaké tam zajebala nejak, či? Jebná to, fakt. To je jaká stračka, že má proste napätýka... A jak som mal vlastne odfotiť, keď ma hneď zajebal? To sa ani nedá, to ja som ti len nahovoril pičoviny. Aha, to je super. Pekne. No nič, dobre, dík za hry, môžeme na budúce hrať. Čaute, díš. Ahoj. Prestúli.